Súťaž Tatranský silák Popračania dobre poznajú. Organizátori chystajú už 10. jubilejný ročník. Okrem tradičných pribudnú aj nové disciplíny. Príležitosť dostanú slovenské talenty. Peter Rekenej, ktorý je dušou celého podujatia, si chcel dať kvôli zdravotným problémom pauzu, ale neodpustil by si neúčasť na takomto jubileu a preto tvrdo trénuje. Strongman Peter Rekenej sa niekoľkokrát týždenne pasuje stonami železa, a to v rôznej podobe. Raz ho dvíha, potom ťahá, alebo v rukách prenáša betónové kufre z miesta na miesto. Prevrátiť 7-8 krát 300 kg pneumatiku je preňho bodka za tréningovou jednotkou. A tá je fakt drsná, ale platničky sú tiež svoje, takže na mieste je opatrnosť. Petra Rekeneja zdobí najmä skromnosť a rešpekt. Nemôžem robiť mŕtve ťahy a to je takisto medzi takou hlavnou disciplínou, strongmanov, takisto tie betonové gule, pretože mám veľký problém niečo zdvihnúť zo zeme. Čo sa týka už od kolena tak tam je to fajn. Na otázku, či vie posúdiť, že už má natrénované a sezóna sa môže rozbehnúť, nám povedal. Ja za seba môžem povedať, že ja natrénované nebudem mať nikdy, lebo vždycky sú tam nejaké nedostatky. Ja osobne vždycky bojujem aj s psychikou, lebo patril som vždycky na Slovensku medzi, dá sa povedať, aj menších pretekárov. Takisto máme tu aj chalanov z Popradu, sú vyšší, ťažší. Takže vždycky tam bola taká, no, že mal som taký psychický blok. Silové disciplíny robí už 10 rokov. Mimochodom je majster republiky v ťahaní plného autobusu ľudí. Svojím prístupom ovplyvnil celú generáciu strongmanov. Mne sa vždycky tento šport páčil, hlavne to, že tí muži sú strašne silní a zvládnú také veci, ktoré bežný človek nezvládne. A je to iné ako cvičiť v posilke napríklad, alebo tak. Mám dobrého trénera a páči sa mi to, chcel by som u toho ostať. Popradský strongman tvrdí, že ak beriete svoj šport vážne, je to tvrdá práca a zodpovednosť. V istom zmysle ňou môže byť aj šach. Ale každý šport je veľká drina, ale môj názor je taký, že individuálny trošku väčšia. Predsa tu na ja sa nemôžem na nikoho spoľahnúť, len na seba. Na pár sekúnd odbočíme. Keď chce strongman podať výkon, pri ktorom našinec len otvára oči, musí aj poriadne jesť. Čo sa týka stravy, tak ja osobne jem všetko, lebo predsa takýto tréning aj v takomto teplom počasí, videli ste aj sami, že som sa niekoľkokrát presliekal, takže aby ten človek mal proste vydaj kalórií a takisto dobrý pitný režim. A ja používam aj hroznový cukor, takú rýchlu energiu. Keby bola možnosť, tak stejky. Hovedzie. Jubilejný 10. ročník Tatranského siláka bude tak trocha iný. Účastníkov, pozvaných špičkových borcov zo 7 krajín, doplnia aj slovenské talenty. Skúsil by som sa popasovať s borcami. Neočakávam vôbec nič, lenže by som súťaž dokončil, lebo moje také moto je, nie je hanba prehrať, ale vzdať sa. Dal by som šancu a možnosť amatérským pretekárom, lebo treba povedať, ide tento šport pomaličky do popredia. Sú tam silní chlapci, mladí chlapci a najlepšie je získavať skúsenosti na súťažiach. Tak by som zrobil taký prvý ročník amatérov, ktorí by súťažili do obedu. Samozrejme, pripravím pre nich trošku ťažšie váhy, lebo sú to ozaj chalani, na to stvorení by som povedal niektorých, čo poznám. No a potom by nás po poludňajších hodinách čakali profesionáli a samozrejme každý rok sa im to snažím trošku okoreniť. Ako každý rok organizátori myslia aj na darčeky a maličkosti, ani v tombole by nemali chýbať.